Existuje jedno miesto. Miesto, o ktorom sa nikdy nehovorí. Nikto vám nedá jeho presnú adresu a napriek tomu existuje. Je to miesto, kam chodia elitné osobnosti slovenského showbiznisu, aby sa dozvedeli pravdu. Skutočnú pravdu o nich. Toto je známy slovenský moderátor. Aj on dnes prišiel hľadať pravdu. Haló? Kľudne si sadni, hneď som u teba. No tak to môj. Dobrý večer, ja som pán Cifra a prišiel som za vami v jednej veci. Tak iba ideme na to. Joj. Nedobre. A akože nedobre? Že čo tam vidíte? Toto bolo všetko, ale nie je Riesling vlásky včera. Sme boli s mužom na kapusnici, vie sme sebe dali do karku, tak mi ide hlavu rozdrapiť. A tebe čo vlastne treba? No, ja by som, ako ja som prišiel sem, že by som chcel vedieť, že kedy konečne získam Otaja? Nikdy. Akože nikdy, veď v tejto krajine má Ota už skoro každý. Počúvaj, keď hovorím nikdy, tak nikdy, mám po tebe ešte ďalších troch zákazníkov, tak ťa poprosím svojich 50 eur, áno, môžeš platiť cash alebo kartou bezkontaktovo, preferujem kontaktovo. Tak moment, tak toto je nejaká blbosť, rovno 50 eur? Ty si prišiel do môjho domu ma spochybňovať? Alebo si dať vybešti, no? Ale veď ste mi skoro vôbec nič nepovedali, tak to mám dať 50 eur za nič? Jasné. Chodí po showbiznisoch, plesí v operách, navštevuje, veľký manažer, ale žene na invalidnom dôchodku nedaj 50 eur. Tak no to nie je o tých peniazoch. Ja len hovorím, že ste... Z čoho ste veštili? Veď ani tú guľu tu nevidím, ani nič, no tak ja neviem, ja len hovorím. Dobre. Kvôli tebe to spravím, ale za zraky nečakaj. Vidím muža. Uh-huh. Má blond vlasy. Vidím beh. Vidím mikrofóny. Vidím problém. Aký problém? Veď hovorte. Ty by si mal byť viac úprimný. Úprimný. Kúšťok sa zmeniť. Ja viem, ja som asi taký nejaký enfant terrible, alebo ja neviem. Si taký enfant... Ale ja znám, jak to zmeniť. Naozaj? Ja spravím všetko. Dobre. Tá polož svoje ruky na moje ruky. To je taká novinka, som sa naučila na školení v Užgorode, hej? Zatvor sebe oči. Pokúsim sa ťa dostať do tranzu, áno? Že fokusuj. Fokusuj sa na to, čo ťa trápi, hej? A hútor. Hútor všetko, čo máš v hlave, áno? To opakuj po mne. Milujem slovenskú televíznu tvorbu. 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 Telka je svet, čo potrebuje teba, to je dané. Keď pozeráš ju dosť dlho a s vášňou, budeš ako ja, mám na pozerané. Pozeral som Panelák od roku 2008 až po jeho koniec. Pán Boh zaplať, naše seriály sú super.
super. Tisíce hodín strávených veriac, že búrlivé víno znovu bude najviac. Anela vráti sa k Lojovi a to sa nezmení. Páčil sa mi kolaps, miloval som dvojičky. Škoda, že už neuvidím nové diely Kukučky. A potom zoo, zvieratka a herci. Neviem, či som do Janka, či do tej ňuňu Táničky. Ani Mlynská nespí, lebo roky budujú tam smelé plány. Druhá kolonáda baví ma, som na romány. Tajné životy si dávam ako nové výzvy. Či tu zajtra budú, ukážu až analýzy. Nedele na štvrtok posunul sa ujovilo. To nevadí, moje nebo to nerozborilo. Milujem Slovensko, vždy u mňa vyhrá. Prepínam na farmu, kvetka je moja výhra. Z môjho srdca hrá mi v rytme, čo je z talentu. Možno sme nedali to superstar dosť akcentu. Inkognito zbavuje ma denného stresu. Patrí sem, jak si sa navždy do plesu. Credence je najviac, milujem Cuky Luky. Evelyn má čísla, charizmu ponuky. Počkaj, ty si aj tu, aj tam? Táto magia. Dúfam, že bude tu vždy 5 proti 5, ako sľub vernosti Patrika jeho milovanej Zlatí. Tvoja mama varí lepšie, moc sa z toho neteš. Najlepší kuchár je tu aj tak Jožko Heteš. Za ní tak habovci a rýchle jedlá voleji. Všetko tu zmenia majstrovstvá sveta v radovom hokeji.